Marian Hossa. 55 gólov v drese Dukly Trenčín. 464 gólov v NHL. Ale v piatok v Trenčíne čaká nová strelecká výzva. Z najvyššieho bodu tribúny štadiónu Pavla Demitru. 3 75-metrové strelecké pokusy. Už tento piatok večer, počas otváracieho zápasu sezóny Dukla Košice. Piatok večer? V Trenčíne? Košice? Silná káva. Robo ti poviem, to silná káva to bude. Počkaj, keď to Maria nedá. Však Rastio sa pozri, aká je to diaľka. Toto diaľka? Marian iné góly dáva, nie do prázdnej brány. O mne sa bavíte? To dám.